A teraz teda odvzdávam slovo zástupkyni organizátorov Aťke Čečetkovej, aby vám niečo prečítala teda o osobnosti zvolená, ktorá bude ocenená ocenením ľudskosť. Ďakujem pekne. Budem trošku osobná. Narodil sa 9. apríla ako ja. Len o pár rokov skôr. Ľudia ma vždy volali Klemo. Bola to moja detská prezývka. Je to, ako by som bol ešte dieťa a nikdy som nevyrástol. Zvykol žartovať. Pán Jozef Klemen, ktorý sa narodil začiatkom 50. rokov 20. storočia do židovskej rodiny z Turčianskych Teplíc, bol známou osobnosťou v kruhoch slovenskej židovskej komunity a medzi obyvateľmi Zvolena. 10 ročia stál v centre iniciatív na pripomenutie si histórie miestnych židovských obyvateľov. Prišiel do Zvolena po skončení školy s predstavou, že sa presadí ako zubný laborant. Musel som opustiť prácu, pretože som mal alergiu na akrylový prášok, vysvetľoval. Bol nútený prijať inú prácu, aby uživil rodinu, no odmietol sa vzdať svojich snov. Vždy som chcel podnikať alebo robiť niečo, čo by ľuďom pomohlo, alebo im dalo zmysel, hovorieval. Podporovaný manželkou Evou začal po páde komunistického režimu vo vtedajšom Československu vo svojom byte vyrábať samofarbiace kancelárske pečiatky. Odtiaľ sa vypracoval na jedného z najväčších dodávateľov kancelárskych pečiatok. Na Slovensku ako názov značky používal svoju detskú prezývku – Klemo. Ako sa jeho zvolenská rodinná firma rozvíjala, rástla aj túžba niečo vrátiť miestnej komunite. Pre neho dôležitou témou bolo pripomínanie tragickej histórie miestnych Židov. Od 90. rokov spolupracoval s ďalšími partnermi na iniciatívach pripomínajúcich židovské komunity vo Zvolene a susednej Banskej Bystrici. V roku 1998 sa stal iniciátorom obnovy židovského cintorína vo Zvolene, na ktorom sa nachádzajú masové hroby Židov, Rómov a ďalších osôb zavraždených nacistami. Významnou iniciatívou pána Klementa je aj park zabudnutých susedov, vybudovaný na Tehelnej ulici. Už v jeho názve sú zachytené ťažké časy ľudí, ktorí nesúhlasili s fašistickým režimom a nedobrovoľne museli opustiť svoje domovy v rokoch 1938 až 1945. V rokoch 2007 až 2010 spolurealizoval projekt výstavby Parku ušľachtilých duší na počesť ľudí, ktorí zachraňovali životy Židom pred deportáciami. Nachádza sa pred židovským cintorínom a jeho súčasťou je pozoruhodný sklenený obelisk nádeje a podzemný chodník Cesta pokory. Pán Klement spolu s manželkou založil v roku 2021 aj výnimočné podujatie Nezabudnutí susedia, pri ktorom sa čítajú mená obetí holokaustu a tiež mená tých, ktorí sa režimu postavili a zachraňovali životy židovských obyvateľov. Toto podujatie sa koná každoročne v desiatkach miest a obcí po celom Slovensku 9. septembra, ktorý je na Slovensku vyhlásený ako pamätný deň obetí holokaustu a rasového prenasledovania. Podporoval umenie, kultúru i množstvo verejných podujatí či aktivít, a to či už pod hlavičkou svojho občianskeho združenia alebo miestneho Rotary klubu. Bol človekom s veľkým srdcom. Svojou energiou, starostlivosťou, láskavosťou a schopnosťou spájať bol dôležitým pilierom miestnej komunity. Bolo pre neho dôležité prepájať ľudí dobrej vôle v záujme kultivovania verejného priestoru a odovzdávania našej kolektívnej pamäte ďalším generáciám. Bol vzorom ľudskosti.
čestnosť, slušnosť, úprimnosť, pokora a skromnosť, schopnosť počúvať, to boli cenné vlastnosti Jozefa Klementa a ich dôležitosť pre medziľudské vzťahy si naplno uvedomoval. Som rád, že žijeme v demokracii, aj keď si ju málo vážime, často prízvukoval. Ďakujeme veľmi pekne za predstavenie osobnosti, ktorá získa cenu ľudskosti. A teraz by som chcela pozvať rodinu pána Klementa a organizátorov festivalu Ľudskosť. Hovorí sa, že každý je nahraditeľný. Jozef Klement nie je nahraditeľný. Zostalo tu po ňom prázdne miesto. Bol to človek, ktorého sme videli v mnohých oblastiach pôsobiť tu vo Zvolene. V občianskej, spoločenskej, náboženskej, ľudskej, v oblasti pomoci. Bol otvorený pomoci tým najslabším. Či už deťom z detského domova, čo som zažila s ním na vlastnej koži, alebo detičkám s rôznym znevýhodnením. Bol to výnimočný človek, ktorý si zaslúži toto výnimočné ocenenie. Veľmi na ňo spomíname a nech odpočíva v pokoji. Ďakujem, Lenka. Ja začnem ešte, doplním teda, že stojí tu s nami aj Adriánka Kutáková, autorka tohto diela, aby som teda ešte doopravil to celé. Takže, Andrej, ďakujeme pekne za úžasné dielo, ktoré ešte neotločím. Začnem tak trošku zvláštne, alebo inak. V lani, keď sme začínali tento festival, tak sme tak ako keby tak spontánne sme si povedali, a to vážne bolo v ten deň, že bolo by asi aj dobre niekoho oceňovať. A nemali sme žiadnu cenu pripravenú, ale vedeli sme v tej chvíli, koho oceniť. Tak sme ocenili takým srdiečkom z papiera Jožka Pivku z firmy Marius Pedersen, pretože sa veľmi angažuje, či už on ako osoba, ale aj ako firma Marius Pedersen v pomoci Ukrajine. Toto prebehlo a samozrejme tento ďalší rok, ktorý sme sa stretávali a pripravovali tento festival, tento ročník festivalu, sa udiala nepríjemná vec. Jožko odišiel a to si nemete ani predstaviť, v tej chvíli nebolo jednej polemiky, kto by mal dostať túto cenu. To bolo tak spontánne, že v tej miestnosti, keď sme sedeli, každému kvázi v očiach bolo vidieť, že není významnejšia osobnosť, ktorá by si zaslúžila toto naše ocenenie. My nevieme, ako dlho tento festival bude pokračovať. Je možné, že bude mať problémy v budúcnosti, dúfam, že teda nie, ale každopádne tento ročník je možno preto aj výnimočný, že my môžeme oceniť človeka, ako bol Jozef Klement. Ja len poviem svoju osobnú skúsenosť, keď som sa pred pár rokmi dostal k nejakej funkcii, ma navštívil, my sme samozrejme sa poznali, ale ten náš vzťah nebol úplne taký osobný, alebo tak, že by sme chodili spolu na pivo, ale každopádne sme sa registrovali a on prišiel za mnou a doniesol mi jednu knihu. Ja ju mám do dneska, ja som ju nevrátil, ale mám ho. Myslím, že mi to odpustí, že som ho nevrátil. To je kniha Ladislava Mňačka Ako chutí moc. Ja, keď mi tú knihu odovzdával, ja priznám sa, nepoznal som to dielo a tak som ako, tak som to celkom úplne nepochopil, potom som si tú knihu prečítal. A ja som ho absolútne pochopil. Tento človek bol výnimočný v tom, že vedel čítať veci, ktoré mňa možno v tej chvíli nenapadli,
Ale postupne sa mi otvárali po ďalším pôsobením v tej funkcii. Takže pre mňa obrovské, obrovské ďakujem, obrovská česť a že môžem odovzdať toto úžasné, krásne dielo. Aj priamo s autorkou tohto diela, Adriana Kutáková. Vám veľmi pekne. Ja som dcerou Jozefa Klementa a to, čo budem hovoriť teraz, hovorím za všetky nás tri, teda aj za maminku a za sestru. A keby tu ocko bol, tak by sa mu tu veľmi páčilo. Sme presvedčené, že toto ocenenie by si ocko veľmi hlboko vážil. Myslíme si, že by pre neho mal aj veľmi špeciálny význam. Ockové aktivity sa vždy točili okolo širokého okruhu ľudí. Chcel ľudí prepájať, zbližovať, natknúť pre rovnakú vec. Aplikoval to všade, v osobnom živote, v biznise, aj v meste. Bavilo ho vytvárať pre Zvolenčanov nové priestory a príležitosti pre stretávanie a spoločné zážitky. Pri umení, remeslách, pri kultúrnom programe, občianskom aktivizme alebo podujatiach dotýkajúcich sa ťažkých tém minulosti, najmä obdobia holokaustu. To bolo to viditeľné, čo vytváral. A potom tu bolo ešte to bežné, každodenné, čo ľudí k ockovi priťahovalo ako magnet. Nielen jeho svojská charizma, ale akési jeho vyžarovanie, to ľudské teplo, ktoré často pocítili aj tí, ktorí ho poznali iba letmo. Vyjadroval ho väčšinou jednoducho, v úsmeve, v otvorenom geste, v darovanom milom slove či situačnom bonmote. Nesnažil sa byť dokonalý, ani to neočakával od iných. Myslím si, že práve v tomto bola jeho esencia ľudskosti, pre ktorú ho mali toľký radi. Vyvolával v ľuďoch pocit, že sú prijatí. Pocit, ktorý ako si hľadáme všetci. Pripomína mi to obrázok, ktorý nakreslila len pred niekoľkými dňami ocková prvorodená vnúčka, 6-ročná Alma. V jeho strede bol usmievajúci sa ocko. Nad hlavou mal nakreslené srdcia, akoby v tvare vyvierajúcej fontány. Z obi dvoch strán držal za ruky zástup ľudí, ktorí sa všetci držali za ruky tiež. Opýtali sme sa Almy, kto sú tí ďalší ľudia? Je to naša rodina? A Alma povedala, nie. To sú ľudia, ktorých mal dedo rád, lebo on mal rád všetkých ľudí.
Ďakujem pekne. A to už asi netreba nič dodávať. Ďakujem. Tak to bol potlesk pre pána Klementa, ako sa on podpisoval Jožo. Vždy, keď písal nejaký mail, výnimočný človek. Verím, že mnohí z vás, ktorí ste tu v tomto parku, máte s ním úžasnú osobnú skúsenosť.